Keď mravnosť zlyháva, vládu v dedine, daj ten koláč fotbalistom, šakovi sú pícha našej dediny, prevezmú ženy. Nebojte sa, ja mám plán. Dedičstvo už dnes o 21.40 po paneláku na Jojke. Musíme mať dôkaz, že majú ozaj ten pomer a potom jej dáme jasné najavo, že s tým musí prestať. Kde na takéto praktiky chodíte? Však kúkam tie mafiánske filmy, ne?